Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam vás u druhého dielu z našej Roller Skate Manie. Moja mi ukazovala, čo ste sa naučili v prvom dieli. Ja som doma trošku trénoval, akurát na inlineovkách, tak som zvedavý, či tieto korčule nebudú trošku náročnejšie. No tak to teda budú, tomu ver, že budú. Ja som fakt zvedavá, ako to budeš zvládať. A nezapomeňte... Ale my vieme mať helmu, mať chrániče na rukách, na lakťoch a na kolenách. A hlavně bruslíme jenom na místech, které jsou pro to určena. Dneska si na asfaltu ukážeme, jak se brzdí, jak se zatáčí a jak překonat překážku. Tak, No tak pojďme na to. No tak poďme. Tak a teď si ukážeme, jak se rozjet a zastavit. Pro rozjetí nám stačí pár kačenek do stran, poté rozjedeme nohy do stran, špičky k sobě a brzdíme. Tak a teď vy. OK, ukáž nám niečo zložitejšie. Dobře, tak třeba otočku. No tak do toho ja s vami nejdem. Prosím. A čo keď sa mi v ceste objaví toto, alebo nejaká iná prekážka? Tak, máš 3 možnosti. Buď to zastavíš, nebo se jí vyhneš, anebo ji překročíš. A to ti ukážu. Přeneseme váhu a předkloníme se. Jo! Tak co, dobrý? Vieš čo, až na tú otočku aj áno. Ale teď ta otočka ti taky šla. To je pravda. Čo ty? Ale v pohode, ten začiatok bol celkom fajn, si myslím, no a potom už som to tak trochu vzdala od strachu, ale ja to ešte dotrénujem. Zapracujem na tom. No to teda. Tak teda na budúce. Ahoj!